Primátora sme prišli predstaviť hlavne naše najmladšie družstvo do 11 rokov, ktoré dosiahlo najväčšie úspechy túto sezónu v našom klube, čo sa týka žiackých súťaží, ak nerátame školské súťaže. Družstvo vyhralo, bolo druhé na východoslovenskej regionálnej lige, kde postupilo na majstrovstvá Slovenska do Trenčína. V Trenčíne sme našli svojho poraziteľa iba vo finále, čiže stali sa vicemajstrami Slovenska. A ďalej sa zúčastnili ako vicemajstri Slovenska otvorených majstrovstiev Českej republiky v Brne, kde sme takisto v veľmi ťažkej konkurencii 30 družstiev porazili družstva ako Sparta Praha, Ostrava a tak ďalej. Domáci hat-trick Brno a dostali sme sa do finále, v ktorom sme zase až vo finále prehrali s Vítkovicami a stali sa vicemajstrom Českej republiky. Čo sa týka ďalších úspechov, máme mladšie žiačky, ktoré vyhrali regionálnu ligu a postupili na majstrovstvá Slovenska. Starší žiaci, ktorí boli tretí v regionálnej lige a stali sa vicemajstrami medzinárodného turnaja v Košice Kasovia Cup. Čo sa týka našich mládežníckych súťaží, ešte sme postupili, máme výťazky krajských súťaží u dievčat aj u chlapcov a zhodne sa na majstrovstvá Slovenska dievčatá v Dunajskej strede získali tretie miesto a chlapci v Liptovskom Mikuláši takisto na majstrovstvá Slovenska tretie miesto.